Takže čaute ľudia, moje meno je Ricky Geno a ja vás vítam u druhého dielu z našej spoločnej série Papers, Please alebo Doklady, prosím. Nebudeme to zdržiavať, vrhneme sa rovno na to. Skončili sme v 4. dni. Tak ideme na to, vrhneme sa na to. Takže ideme do práce. Super, super. Boli zavedené prísnejšie požiadavky k overeniu totožnosti. Občanský prúkaz, dobré. A cizinci vstupné povolenie. Vstupenky už nejsú nadále uznávaní. Jasné. Nová kapitola týkajúce sa vlastností dokumentov. No tak už tu zase, už tu nič nebolo takže poďte. Začíname. Doklady, prosím. Ďakujem. Navšteva. Dĺžka pobytu. Zostávam tu 2 měsíce. To máš 2 mesiace, to máš dobré, to si skontrolujeme. A to sa zhodujú. To sa zhoduje. Dôvod navšteva, to je dobré, číslo je dobré. Takže dúfam, že som nič nezabudol, že som všetko urobil dobre a môžeš ísť. Urobil som to dobre, fajn, nice. Doklady, prosím, super, ďakujem. Aha, artoška, super. Máš 46 kg, výška, no vypadáš to ty. Narách si to ty. Skontrolujeme platnosť. Aha, žiadna spojitosť. Aha, toto. Fajn, dáta sa zhodujú. Takže si z artošky, máš občiansky preukaz. Môžeš ísť. Slovo artoške. Super. Super, super, super. Je to dobré. Doklady, prosím. Pár dní. Ale kamo? Doklady. Kde máš? Neviem, kde máš vstupné povolenie? Tak, bohužiaľ. Pakuj preč! Bohužiaľ. Teba stalo veľa peňazí a ja zase mám ho zarávam, takže tak. Jasné. Ďakujem, toto si zoberiem, super. Dĺžka pobytu 1 mesiac, to je ho dobré. Pozrieme sa na platnosť. Jasné, to musí byť preklep. Určite. Bye bye, bye bye, holčičko, bye bye. Tak, super. Ja toto hranie strašne baví. Super, super. Doklady, prosím. Ďakujem. Šesť mesiacov. To je dobré. A že ideš navštíviť svojho syna, to je pekné. Ja som dal toto. No. Platnosť. Holčičko. Na teba čeká syn, ale dostal by som pokutu. Bye bye. K čertu s tebou.
O. Staré pani necháme tak. Dokladny prosím. Ďakujem. Navšteva přátel. Délka pobytu. Zůstávám 30 dní. To je 1 mesiac. Fajn. To máš dobré. Data sa zhodujú. Data sa zhodujú. Dobre, to máš. Počkaj, toto číslo. Ha? Číslo. No dobre, ja to kvôli tebe skontrolujem ešte jednou, ale... O, takže tebe sa o tom nič nedonieslo, čo? Ty neplatný pás, pakuj preč! Ďalší. Super. Tak, dobrý deň, doklady. Práca. 30 dní, fajn, to je 1 mesiac. Tak, na to sa pozrieme. Data sa zhodujú. Takže to máš práca, rovnako sa voláš, máš znak. Počkaj, to meno. Tu máš Q a tu je Kio. Pozor. Hm? No super. Máme tu otisky prstov. Data sa zhodujú. Aha, tak data sa zhodujú, tak asi máš pravdu. Si muž. A rovnako vypadáš. Takže... Data sa zhodujú. Čo? Čo? Ten si to jak na papieriku, ty kokos, krásne pekne vyznačil papa. Na čo tu chodíš? No ja neviem, to je jedno. Tak. Fajn. Vypadáš rovnako, to si skontrolujeme, tú platnosť. Data sa zhodujú, 75 kg máš. Výška, data sa zhodujú. Datum narodenia, aha, žiadna spojitosť, no jasné. Toto si... ten datum narodenia sa mi líši. Takže ty o tom nič nevieš. Papa. On povedal, či čo? To už ako nevošiel. Cena najmu sa zvedla. Nemáme natopenie. No, tak to je sakra. Sakra. Tak čo teraz? Dáme im topenie alebo stravu? Sorry. Peniaze miniem. Aha, takže... tento je hľadán za vraždu, takže jasné, určite nám teraz príde dokument o tom, že keby sme ho stretli, máme ho poslať preč. Podezřelé jedince, no jasné. Výslech. Jasné. A ináč normálne, ako vždy. Tak fajn. Otvárame. Vstupte. Ďakujem. Počkajte. Moment. A kde máme o tom... Počkaj, koľko tu má byť? Nevie. Ne. Dúfam. Na to sa zhodujú. Tá návšteva som ne...
No, bye bye pani. Tak, to otvárame a ďalší. Ahoj. Ty si Ujo. Asi. Neviem, možno. Artoška, fajn. Ty máš pás, dátum narodenia. Aha. To som chcel. Dáta sa zhodujú, platnosť, dáta sa zhodujú, hmotnosť máš, výška 100, počkaj, to si skontrolujem, dáta sa zhodujú. Mikoleva Alexandra. Nemám ti čo vytknúť, takže ideme. Slava Artoške aj tebe. A ďalší. Fajn, pokutu nemáme, takže je to dobre. Doklady prosím. Tento tam bol. Tento? Bol v tých novinách. To by som si pamätal. On to určite, niečo tu bude mať zle. Tranzit. Aha, žiadna spojitosť. Ale čo tu má zle? Aj tak si myslím, že tu má niečo zle. Neviem. Je to muž. Platnosť má. Neviem, môžem ho nechať prejsť. Nič nepovedal. Ale bol v tých novinách a to sa mi nepáči. 14 dní. Jasné, chápem. Si skontrolujeme. To má dobré. Platnosť si overíme, to máš dobré. Maria Leka Maria, fajn, to máš dobré. Áno, prechádzaš, jasné, to vieme. Budeš tu na 14 dní, to si skontrolujeme, túto platnosť, data sa zhodujú, číslo sa zhoduje. 43 kg. Aha, to tu asi není. To tu není. Dátum narodenia. Ani to tu nemá. Tak neviem, tak asi to má dobré, môžeš ísť. Dúfam. Fajn, dobre to je. Aha, sem je to. 2 dny. 2 dní? Dobre, fajn. 2 dní, máš to mať. 2 dní. Tranzit, fajn. Vypadáš rovnako. Toto si skontrolujem, dáta sa zhodujú. Narodenie, nedá sa to nejako zistiť, a tak asi ne. Data sa zhodujú, to už viem, ale... Jasné, platnosť tu máme. Hej, počkaj to. Data sa zhodujú, fajn. Data sa zhodujú. Johan Stockwell a toto je Stockwell, fajn. Je to muž, platnosť platí, takže asi fajn. Čo malo znamená to To sa mi veľmi nepáči. 1 mesiac tu zostávaš. Návšteva, fajn, to máš dobré. Tu veľkosť si skontrolujeme. Data sa zhodujú, fajn. Tá platnosť, to je dobré. Platnosť, data sa zhodujú, je to muž. Toto má dobré. Má to dobré. Toto si ešte skontrolujem, lebo neviem, či som to skontroloval, ja viem.
Fajn, data sa zhodujú. Takže, asi fajn. Pustili sme skoro všetkých. Návšteva. 30 dní, fajn, to máš dobré. Platnosť, tu máš dobré, toto máš dobré. Do 1 mesiac, návšteva. Hej, tuto. Kamoško. Ty a žena. Jasné, pás je v poriadku, to určite. Bežkaj miláčik, čau, papaj. Další, poď ešte jeden, minimálne. Super. To je Ujo. Vypadáš zaujímavo. Antegie? Či Antergie? Počkaj, čo? Ale ty si nepovedal návštevu. Žiadna spojitosť, nič. A on nepovedal nakedy. Postok. Platnosť si skontrolujeme. Data sa zhodujú. Fajn. Imigrace. To bude mať asi dobré. Data sa zhodujú, takže vypadáš rovnako, takže asi choď. Strašne. Takže a ako... Prepáč, slečinko, ale... Niečo ti tu chýba. Ja ti to ukážem. Počkaj, doklady. Vstupné povolenie. A ako povieš mi, kde máš vstupné povolenie? Sorry. Je to moja práca, ja vás nemôžem proste prepustiť. Aha, je im zima. Režim vyšetření. Tabom. Aha. Topenie. Fajn. A budku chcem vylepšiť. Ja viem, som drsný, ale aj tak by som na nich nemal, mal som iba $15, takže to je nič. Aha. Ministerstvo v práce zaviedlo zvláštny program pre kontrolu práce imigrantov. Od cestujúcich sa k vám vstupu vyžaduje platné pracovné povolenie. Slava Artoške. Super, takže pracovné povolenie potrebujeme. Výborne, poďme na to. Doklady prosím. Aha, pracovné povolenie, sakra. Jedeš za práci, délka pobytu, pár mesiacov, to čož je 2, hej, teda. To máš dobré, párkov. To máš dobré, vypadáš rovnako, platnosť, to máš. Data sa zhodujú. Fajn si muž, takže toto by si mal mať dobré. Data sa zhodujú. A toto. Data sa zhodujú. Takže fajn, adio. Super. Doklady prosím.
Už je toho veľa. Už je toho veľa. Pol roka. Tady. Jasné, jasné. To už som niekde počul. Nevadí. Platnosť. To máme. Toto. To máme. To sa zhoduje asi. Toto si ešte dáme. Dobre. Takže toto by si mala, toto máš dobre. Ešte skontrolujeme toto. To máš dobre. Tu máš Line Rosenberg. Jasné. Takže asi môžeš ísť, takže... Aha, takže nejaký dary ľudu. Počkaj, to si dám sem. A budem si to pamätať. Kamo, pracovné povolenie tu nemáš? Tebe chýba pracovné povolenie? Dáta sa zhodujú. Však mi predsa pracovné povolenie nedal. A tak asi nemusím. Ja som to už nepozeral. Ne. Papa. Co sa deje? Super. Ja neviem, máme jej pomôcť? 1 rok. Tomáš, áno. To ideš za prácou, presne tak. Gorský Piotr, tak sa voláš. Platnosť máš, ak je tu 80, to 84, 82. To by si mal mať, to si muž, fajn, toto môžeme odložiť, toto ešte skontrolujem, rovnako vypadáš, muž, datum narodenia, fajn, všetko. Tuto je datum narodenia. Asi to má všetko OK, takže fajn. Wow, neviem, ešte sme nedostali. Ne. Kamo. Damn, son. Damn. Byť vtipálek. Počkaj. Ja sa potrebujem, či mu iba... dáta sa zhodujú. Tak fajn. Tak ti chýba iba pracovné povolenie, takže... Papa. Aha, fajn, tak zoženiu tú vstupnú vec, bude sa ti hodiť. Wow, toto video už má pomaly 25 minút. Tak dlho som to nechcel, ale tak OK, môže byť. 3 mesiace tu zostávaš. Práca. Fajn. Platnosť to máš dobre, si žena. Vypadáš rovnako, toto vypadá taktiež rovnako. Liliana Aguilar. Fajn, to vypadá dobre, to vstupné povolenie do... to ti vypadá dobre. Aha, takže toto orazitkujeme, schváleno a môžeš ísť. Dáme si túto poslednú a to. Kamaráde. Ja už som dostal 2, ja už to nechcem. To je ten týpek odtiaľto.
Nedá sa to takto ako? Ešte sa to môže aj takto, jasne. Platnosť. Ja by som ti rád niečo vyčítal, kamo. Ja neviem. Sorry, ale má to vstupné povolenie. Ja viem, že asi budete toto niečo na mňa vraviť, ale ja ho nemôžem pustiť. Navšteva. 2 dny. Fajn. To si skontrolujem. Toto si skontrolujem. Fajn. Tomáš. Knapik Alexander. Fajn, Tomáš, dobré. 2 dní. Pas. To máš platnosť. Vypadáš, počkaj, ja si to ešte pre istotu skontrolujem, lebo úplne mi to tak ako, hej. A asi je všetko OK, môžeš ísť, papa. A máme asi už posledného zákazníka. Do prdele. Neplatný dôvod pobytu, no super. Máme niečo za to, pokutu? Žiadny postih, fajn, super. Si žena, platnosť, dáta sa zhodujú, imigrácie, Alexa Delinges. To je asi dobre, tak ako, neviem, dúfam, ja len pekne dúfam. Prosím. Jasnou pokuta. Takže toto bude asi posledný človek. Náš pán Mateo. Na 2 dní. Tranzit, fajn, to máme dobré. Platnosť to je... To si robíš. Tuto mi klíči nejaký mezerník. Synleky to určite dáme. A majú hlad, ale ja na nich nemám. Takže dosť veľká smola. No ale toto už bude všetko z dnešného videa, pretože toto video má už skoro 30 minút. Takže dúfam, že sa vám druhý diel z našeho Papers, Please alebo Doklady prosím páčil. Dúfam, že na budúce dostaneme viac peňazí, aby sme im mohli dať stravu aj topenie. Takže dajte like a ja sa s vami lúčim a čau.